Ahojte, dnes som si pre vás pripravil tému závislosť. V dnešnej dobe závislosť je to určitý druh pocitu, ktorý nám prináša pocity, ktoré sa stávajú pre nás rutinou. Sprevádzajú nás v bežnom živote. Byť od niečoho alebo niekoho závislý má dobré, ale aj zlé stránky. Preto si treba vybrať správne. Keď si milióny či miliardy ľudí denne z nás na veciach, ktoré nám časom alebo okamžite prinášajú nenahraditeľné pocity, utvoria závislosť, tak si treba správne, ako som hovoril, vybrať. Dám vám tip. Na veci, ktoré sa oplatí vyvinúť si závislosť, sú to zdravé, chutné jedlá napríklad, ktoré nám prinášajú blažené chute. Taktiež šport a všetko okolo neho. No nemali by sme zabudnúť na dobrú spoločnosť, ktorá nás obklopuje a sprevádza nás. No pripomeňme si, že nič netreba preháňať. Preto ďakujem vám za váš čas a vidíme sa čoskoro. Milano Know How.